Janka, čo tu máš vedľa seba napravo? Toto. To sú len najdivnejšie príchute čipsov, čo som mohla nájsť. To si nevšimajte. Napríklad karamel, kumquat, mojito. Samozrejme, všetky tieto čipsy a všetky tie divné veci, čo ja skúšam väčšinou na mojom kanále, sú vždycky z Peppi's Shopu. Takže ďakujem im krásne, že som si mohla vybrať, čo ma zaujalo. A tento raz ma zaujalo práve toto. Milión divných príchutí, čo nechápem, ako sú vyrobené. Nechápem, ako ich Vlado mohol odskúšať a povedať, že áno. Toto ide na trh. Možno to dneska pochopím. Poďme na French Style Chicken Twister. Vyzerá, že nejaká kuracia. Cez bramborové čipsy z kuřecí príchutí s nejakou hubovou príchuťou. Čiže asi nejaké kuracie s nejakou hubovou mačkou. Wow! Neviem, či také niečo chcem jesť v čipsoch, ale okej. Prečo to je také nafúknuté? Oni to ako obyčajné Pringlesky, ale že ozaj, že úplne obyčajné, solené. Nevyzerá to nejak špeciálne. Girl! Čo ti dáva šéf Morgan? Kde sa nachádza? Pýta sa kamarátka. Ale vôbec to nie je, že kuracie. Ja tam cítim len takú fajnú slanú chuť a možno trošičku tej hubovej prichutí. Že to je ešte viac také slané. Toto je normálne zo začiatku na veľmi vysokom mieste. Dala by som tomu tak zo začiatku, aby sme mali s čím porovnávať, že 7 z 10. Toto by som úplne v pohode proste zjedla celé. Možno tomu zmením nakoniec. No teraz to voní dosť, ako keby som normálne jedla nejaké kura s šampiónovou mačkou. Ale len takto. Normálne akože to nechutí vôbec tak. Dobre, zatiaľ 7 z 10. Takže poďme teraz na to sladké. Rovno pôjdeme na tieto tu, čo tu vykúkávajú. A to sú prosím pekne lejsky, ktoré sú s príchuťou kumquat. Ak neviete, čo je kumquat, tak je to niečo medzi citrónom a pomarančom a limetkou. Je to fajn, ja to mám veľmi rada. Ale či to mám rada ako zemiakový chips, to zase by som nepovedala. Ty kokso, ale vyzerá to, že bravúrne. Normálne to má takú oranžovú, keby to malo byť cheddar. Keby to bolo napríklad, že ešte poliate čokoládou, že trošičku na tom je proste čokoláda, tak by som to asi pochopila, že ako nejaký dezert. Ale toto neviem, že či má byť slané, alebo čo s tým, čo to má byť. Poďme na to. Je to z Číny. No, God, please, no, no! Je to poriadne kumquatové. Až tak, že potom, keď to začne byť slané, ako ten slaný chips, tak mi to proste začne nevyhovovať. Z začiatku je to také, že niečo kumquatové, chrumkavé, fajn. Potom tam príde to, že vlastne jete proste zemiak. Moje chuťové bunky sú normálne zmetené. Toto sa tak strašne bije, že teraz neviem, že čo. Je to fajnové citrusové, čo ja zbožňujem, a potom to je, že mega slané. Akože chápem, že by to ľudia mali radi. Chápem, že sa to predáva, lebo je to niečo zaujímavé a je to veľmi dobre spravené. A ten prvotný hryz je úplne super, ale potom je to proste slané. Koksa, ale není to zase úplne najhoršie. Takže dala by som tomu, že 5. Zlatá stredná cesta. Poďme teraz na bramborové čipsy s okurkou a morčkou solí. Zavarané uharky. Čiže toto môže byť dosť dobré, ja mám veľmi rada zavarané uharky. Neviem ale, čo tam znamená to, že tam je napísané light. Ja keď už si otváram proste Pringles, tak nechcem aj boli light. To je to isté ako kola. Keď už mám kolu, tak Coca-Colu Zero dávajte rovna ďalej. Ale Coca-Cola Zero, čo teraz vyšli s tým, bola som na akcii u nich. Počúvajte ma, to je lepšie než Zero. A to hovorím ja ako zbožňovateľ tej obyčajnej koly. Dajte vie, či aj vy sa tak cítite, lebo mne Zero ako taká nechutí, ale tá Zero mi chutí viac než tá Zero. Všetko voní takisto. Ani to nejak inak nevyzerá. Je to proste basic chips. Ani to nechutí tak dobre ako proste zavaraná uharka, ale skôr to chutí ako uharkový šalát. Keď normálne nakrájajú obyčajnú uhorku a dajú proste do octu, tak to chutí. Podľa mňa zavarané uharky majú inú chuť než taký uhorkový šalát a toto je totálne, že uhorkový šalát. A to som teda reálne nechcela v čipse. Proste prečo by som si dala uhorkový šalát? Ja nechápam, jak dokážu takto replikovať tú chuť úplne, ale je to proste ako typický uhorkový šalát, čo sme mávali proste na základke k obedom. Nie. 3 z 10. Akože je tu napísaný kôpor, alebo teda namalovaný. A ja nenávidím kôpor, ale nie je tam cítiť. Poďme teraz na tieto, čo sú, že... Ako? Ešte raz? Akože píšu tu, že to je limetkový syr. Ale ja tu vidím, že lime and tart flavor, čo znamená, že to bude proste limetkové a kyslé. To môže byť dosť dobré. Ja zbožňujem čokoľvek kyslé, zbožňujem citrusy, zbožňujem proste kyslú prichuť, kyslé žižalky, všetko. Takže toto, ak bude, že kyslé, ale furt mi tam proste nejde to, že by to malo byť ešte, že slané. Poďme na to. A zás to vyzerá úplne takisto. Viete, jak to chutí? Jak keby ste proste sedeli na bare, čo ja nerobím, ale viem si to tak predstaviť, pijete mojito a jete k tomu čipsy a proste ten čips vám padne do toho koktejlu a potom ho zjete. A máte to proste také mokré, cítite tam proste ten citrus a proste vôbec to nesedí a nechápete, prečo ste to proste zjedli a nevyhodili. Toto je ono.
Nie. Toto je horšie než ten uhorkový šalát, takže 2. Poďme teraz na tieto. Tieto, keď som videla, tak som sa mega tešila, pretože sú to, že Pringles Passport, Italian Style, Black Pepper a Parmezán. Neviem, ako budem na tom s tým Black Pepper, lebo ja do ničoho nedávam pepř. Ale je to parmezán. A ja zbožňujem parmezán. Země pôvodu Čína. Zase. Experimentujú tam. Jak k tomu treba. Halo. Au. Toto trošku už inak vonia a má to trošičku aj inú farbu. Bon appetit. Mňam. Toto mi veľmi, veľmi pripomína aj nejaké naše proste sírové čipsy. Ten pepř sa vôbec necíti, len to tam proste dodáva takú tú vyzretosť. Toto je vynikajúce. Asi by som dodala viac než tie kuracie, takže dám tomu 8. 80. To by som si v pohode kúpila aj znova. To je ono. To je zatiaľ najlepšie. Čo je toto? Lays abalone. Bramburky z přichutí abalona. Ok, som veľmi rada, že to je preložené. Čo to prčíc je abalon? Abalone. Jedlo. Morské ulity. Morské slimáky z rodu halit... Ja keď som to videla, tak som bola taká, že o môj bože, to je niečo karamelové, niečo sladké. Chcete vidieť, čo to je? To som si mohla vygoogliť, asi až potom to vyskúšam. Lebo teraz sa mi do toho, že maximálne nechce. Ale dobré. Poďme na to. Nie. No, čo si ale hovorím, je, že reálne obsah morských plodov tam je proste, že 0,01%, ak vôbec. Že všetko je to proste len taká, že fejková príchuť, takže nebudem sa toho báť. Vyzerá to nejak takto. Veľmi dobre majú čipsy, také veľmi tenké. Ja mám veľmi rada tenké čipsy. Napíšte mi dole do komentárov, či ste skôr zastanca takých tých vrúbkovaných, alebo hrubých, alebo tenkých. Toto je zase z jakej krajiny? Čína, počúvajte ma, písem. Niekde sa musí prestať, aj keď potom by som nemohla robiť takéto videjka, takže pokračujte ďalej. Na zdravie. Ani mi to nešlo dole krkom. Proste ten seaweed tam je strašne cítiť. Ja som mala, keď som bola v Španielsku, paelu, čo bolo prvý život, čo som mala morské plody a proste tie morské plody. Humač! Ale ľudí, čo majú radi morské plody, akože určite by im to asi chutilo, lebo je to presne také, že proste morskoplodové. Ja to dám 1 z 10, lebo toto by som si určite nezobrala. Takže to je zatiaľ na konci. Poďme na toho nášho šéfa Morgana. Mali sme ho ako prvého, ideme teraz tak cca v strede. Velvet Mashed Potatoes Flavor. Toto mi prišlo také zaujímavé, že proste idem si kúpiť zemiakové čipsy, ktoré majú príchuť zemiakovej kaše. A plus sú to Pringles, čo vlastne Pringles nie sú proste krajané zemiakové čipsy, ale sú to proste pomleté zemiaky. Plus ešte nejaké voloviny, že akože nie sú to úplne 100% zemiaky, ak sa nemýlim. Takže mi to prišlo veľmi zaujímavé, že si vlastne kupujem Pringles v zemiakovej prichuti. Čiže si kupujem obyčajné Pringles. Čo je ale iné, akože je tam Black Truffle, že to sú proste tie hľuzovkové. Poďme na tohto šéfa Morgana, predtým ma nesklamal, aj keď je to chlap. Takže uvidíme, či nás tento raz sklame. Poďme na to. Trošku to má voľnu tento raz. Toto není zlé. Je to proste len také fajnové slané, ale má to takú tú, trošičku tú chuť tej takej huby, čo moc mi akože asi nešmakuje, neviem. Je tam niečo, čo proste nemusím, ale určite to nie je jedno z tých najhorších. Myslím si, že by som to dala pod to kuracie mäso. 6. Šéf Morgan nesklamal až tak na to, že je to chlap. Dobre, keď sme mali toto také strašne slané, poďme teraz na niečo sladké. Poďme na tieto. Na tieto sa mega teším, pretože je to, že maslový karamel. Voní to totálne karamelo, ale tak trošku zhore to. Ja keď ja si robím sladký popcorn a totálne mi zhorí po 1 minúte. Lebo to je tak ťažko sa robí sladký popcorn. Ak máte popcorn. Ak máte nejaký tip, môžem rozprávať? Ak máte nejaký tip na to, ako robiť sladký popcorn v mikrovlnke, dajte mi vedieť, pretože ja, aj keď to tam dám proste len že na 1,5 minúty, tak mi to zhorí. Proste na jednej časti sa to nejak zalepí a proste ten cukor mi tam zhorí. Poďme na to. Bojím sa. Chutí to ako salko so solou. Nie, že len kusok, to by mohlo byť celkom fajn. Ale to je proste, že slané salko. Slané salko v podobe proste zemiakových čipsov. Takže toto asi na ten istý level, ako bola tá limetka. Takže 2, ak si správne spomínam. No, už neviem, jak sa mám usadiť. Poďme na lejsky. A tu máme mustard avocado flavor. Toto keď som počula, tak som bola taká, že toto bude na 100% moje obľúbené. Zatiaľ sme nemali žiadny 10 z 10. Ja zbožňujem horčicové veci. Ja si dávam horčicovú omačku skoro ku všetkému, ja si dávam ku všetkému horčicu. Ak mi niekto povie, že si proste k párkom dáva kečup, tak normálne som takto nastavená už.
Alebo mám kamaráta, ktorý si dáva k párkom tatarku. To je normálne, to je kriminálne. Avokádo si nemyslím, že tam bude extrémne chutiť nejako, lebo avokádo proste chutí len mazlavo a zdravo. Ja si nemyslím, že avokádo má nejakú extrémnu chuť. Takže ak to bude že také, že horčicové, tak to môže byť že mega dobré. Milujem tento obal. To je také pastelové. Uvidíme, či to bude zelené. Zaujímavé, prečo to je proste do tohto obalu a dá tam ešte jeden obal. Ja som ešte nemala tieto lace stacks, takže som vôbec nevedela, že to robia tak. Ale vyzerá to teda zeleno. A hodí to ako horčica. Toto bude ono. Bon appetit. Nasrali ma. Je tam tá horčica, ale je tam potom, že tá horčica proste zamiešaná v šaláte. A ja by som si teda osobne nedala šalát s horčicou. Ty kokso, ja to asi dám na predposledné miesto, pred tie morské plody, takže dávam tomu, že 1,5 z 10. A to som sa na to najviac tešila. Vidíte? A toto ale veľa razy sa stáva, že proste mám niečo vyhliadnuté. Mám niečo vyhliadnuté a som taká, že toto bude vynikajúce a nakoniec to je najhoršie z nich. To znie ako všetky moje vzťahy. No, poďme ďalej na toto. Pripomeňte mi ešte raz, prečo do prčíc som zobrala niečo, čo je spicy a má to 3 chili papričky z 5. Prečo? Super hot chili lemon crab. Takže je to citrónový krab, ale že maximálne akože spicy. Tak to, prečo som to zobrala? Prečo? Nenávidím spicy. Poďme na to. Ja som to zobrala asi len kvôli tomu, že tam bol, že krab. Môžem to ako ramen. Našťastie ten jeden chips nie je až taký pikantný. Akože cítne to tam budovať, že keby som si toho dala asi viacej, tak ma porazí. Ale toto je celkom taká fajnová, dobrá príchuť, lebo je to také, že pikantné. Je to ale také, že citrónové, čo milujem. A potom je tam ešte taký ramen do toho. Čiže ja vlastne jem proste takú ramen polievku. Akože nikdy v živote som nemala kraba, takže vôbec neviem, či to mám porovnávať s tým, že jak chutí reálne krab. Chutí mi to proste ako obyčajný ten prášok z ramenu. Trošičku to štipe, ale počujete ma, ja mám toleranciu, že 0,0. A mňa keď to neštipe, tak tie 3 tuto sú dobrá hovadina. Toto dávam 8. Poďme teraz na tieto lejsky, ktoré sú zas a raz z Číny. Príchuť je bambus. Normálne ma trochu porazilo z toho, ako to voní. Voní to ako pokosená tráva. Alebo zahrada. Vôbec neviem, ako chutí bambus, ale normálne sa cítim, že žúvem tento bambus. Ak toto jedia pandy, že som povedať pandi, ak toto jedia pandy, tak mali by sme im predstaviť, čo je napríklad palacinky alebo niečo dobré. Toto dávam pri tie morské plody, takže 1 z 10. Šéfa Morgana si necháme na konci, keďže sme s ním začínali. Poďme na tento seaweed, čiže jak to je preložené po slovensky, netuším. Zemiakové čipsy s príchuťou morskej riasy. Riasa to je nie tráva. Ja nemám nič proti morskej riase, však mám rada sushi a tak, ale skúšala som ju už takú zosušenú, že samotnú a voľako mi to moc nešmakovalo, takže nemyslím si, že toto bude moja šálka kávy, aj keď som presvedčená, že v mojom predošlom živote som bola morská panna. Nemyslím si, že som jedla práve morské riasy. Možno som si našla niečo iné. Lebo morský riasy je naozaj niečo, čo mne akože len tak samotne nešmakuje. Poďme na to. Nemá to vôbec žiadnu inú farbu. Trošičku tam má také zelené, ako keby nasekané tú morskú riasu. Bon appetit. Bože. Akože ukludnilo sa to, ale tu je wasabi. Ja som si nevšimla, že to je aj wasabi. Normálne mi vypálil jazyk. Au! Mne najprv prvá vec bola proste, že to je prešle, alebo čo, že prečo to je také kyselé, také proste, že mi z toho pálí jazyk a tam je, že wasabi. No, seaweed tam vôbec necítim. Cítim tam maximálne to wasabi. Nemám rada wasabi. Vždycky, keď mi príde wasabi zo sushi, tak ho dám preč. Ale viem si predstaviť, že to je veľmi obľúbená príchuť, lebo to chutí totálne ako proste wasabi. A veľa ľudí má rado wasabi. Dala by som to na polku. Že vedela by som si dať že možno pár, ale nedávala by som si to proste sama od seba. Takže 5. Poďme teraz na posledné a toto sú steak and foie gras. Neviem, čo je foie gras. Právne čipsy z príchuti steaku a foie gras. Ďakujem za preklad. Idem si googliť, čo je foie gras, nech vám môžem povedať, lebo foie gras sú stučnelá jatra vodních ptáků. Především hus a kachen. Takže steak plus hus a kachna. Šéf Morgan, akože chutili mi 2 veci predtým od teba. Ale ja neviem, či ma presvedčíš na hus, kachnu a steak. Akože vonia to reálne ako nejaká večera. No.
Chutí to ako keď ste pozerali Willyho vonku a on tam má tú žuvačku, čo vám dá všetky tie príchute jedla. Tak teraz to chutí proste ako keby som si dala jeden tento a normálne som zjedla celý chod proste toho stejku, toho foie gras, čo to je. Chutí mi to trošičku ako nejaká omačka k tomu. Proste normálne celé jedlo som zjedla plus ešte akože so zemiakmi. Prečo by som proste ako snack chcela celé jedlo? Lebo však snack väčšinou máš po jedle. Čiže prečo znova jesť celé jedlo? Napríklad, ako snack mi proste dobre padne ten parmezán. Ako to je taká, že príchuť. Ale nie, že príchuť, že celý chod. Takže to by som dala tak, akože je to fajn, že dalo by sa to zjesť, takže dala by som to že na 6, 10, takže tak. Čiže z celého tohto videjka moje najobľúbenejšie čipsy, parmezán. Najhoršie čipsy, ktoré sme dneska vyskúšali, viete si tipnúť? Toto. No. Takže ďakujem krásne za pozrenie, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak áno, dajte mi určite vedieť dole do komentárov a ak by ste náhodou chceli ďalšie nejaké ochutnávky, dajte mi vedieť, čo mám ochutnať. Nezabudnite, že tieto čipsy a ďalší strašne veľký výber rôznych zahraničných potravín nájdete na Peppi's Shope a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye! Močo, ty sa chceš pozdraviť? Pozdrav sa! Bye!